Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu na Čarosvete a dnešné video chcem venovať technike Access Bars, takže chcela by som ju tak nejak viacej predstaviť, popísať nejaké benefity tejto terapie a taktiež ako samotná terapia prebieha u mňa. Začala by som pomenovaním barsy. Takže barsy označujú body na hlave, konkrétne 32 bodov na hlave, ktoré zodpovedajú istým oblastiam nášho života. A v týchto bodoch sa nám ukladajú naše myšlienky, pocity, emócie, ktoré sme vlastne nabrali počas toho nášho života. No a počas terapie dochádza k takému uvoľňovaniu prebytočnej energie alebo nejakého tlaku, napätia, ktoré sa vlastne v tých bodoch nahromadí. Čiže môžeme povedať, že je to ako keby také púšťanie ventilov, kedy vlastne vychádza tá prebytočná energia alebo to napätie von. Čo by som ešte povedala, že tento dotyk je naozaj veľmi jemný, čiže je to naozaj len jemne pritlačím na tie body, nie je to krúživý pohyb, je to len jemný dotyk, čiže tým dotykom pôsobím nejaký čas na ten konkrétny bod. No, ďalej by som prešla k tým účinkom alebo tým benefitom, ktoré vnímam po tých terapiách alebo po sedeniach s klientmi. Vnímam, že to v ich životoch zredukuje úzkosť, stres, nejaké obavy, ďalej môžu to byť nejaké depresie alebo smútok. Klienti sa viacej prepájajú so svojím telom, so svojou dušou, dokážu tie signály, ktoré im to telo dáva, lepšie čítať. Porozumia si, vnímam tam aj takú väčšiu láskavosť možno voči sebe tým, že vlastne porozumeli tomu, čo to telo chce povedať alebo čo chce tá duša povedať. Access Bars je veľmi vhodný na odstraňovanie nejakých zlých návykov, napríklad ako je fajčenie alebo pitie alkoholu, čiže aj s tým som tu mala skúsenosti. Nejaká taká vedomá práca na sebe, vedomé formovanie vlastného života a taktiež tvorenie nejakých tých harmonických vzťahov. A je tam naozaj veľké množstvo benefitov. Teraz by som prešla k tomu, ako prebieha u mňa samotná terapia. Čiže terapia prebieha cca tých 70 minút. Pred samotnou terapiou sa ešte porozprávame. Leží sa na masárskom stole, ktorý je za mnou. Ste prikrytí dekou, ste oblečení a jediné, čo robím, je teda, že vám stlačím body na chodidlách, na rukách a potom vlastne už na samotnej hlave. Mám klientov, ktorí tu ku mne chodia častejšie na také tie pravidelné konzultácie alebo na pravidelné terapie a napríklad jedna terapia bola taká, že sme sa rozprávali od začiatku do konca a druhá terapia bola v úplnej tichosti, čiže vyslovene zameraná na taký relax. Dobre, dúfam, že som zodpovedala všetko, alebo taký ten možno základ. A ak by ste mali ďalšie otázky, tak neváhajte sa mi ozvať, ja vám veľmi rada zodpoviem na všetky otázky. Na záver by som ešte dodala, že terapia Access Bars sa podáva teda osobne, čiže musíte prísť za mnou, inou formou sa barsy nerobia. Takže ďakujem vám veľmi pekne za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu.